Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Nebeský veliteľ. Použi svoju novú hviezdu bossa na povolanie a komandovanie vojakov. Not a problem. Ciele? Dostaň všetkých na základňu. V tejto úrovni máš prístup ku hviezde bossa 1. Ďaka nej môžeš teraz povolávať vojakov a lukostrelcov. Vojakom a lukostrelcom velíš pomocou metódy command. Za každého vojaka zaplatíš 20 zlatiek. Takže pokiaľ hodnota nášho zlata je väčšia ako cena za jedného vojaka, tak budeme tých vojakov najímať, budeme ich povolávať. Vojaci predstavujú našich priateľov, takže potom si ich všetkých nájdeme pomocou metódy nájdi priateľov a uložíme si ich do premennej vojaci. Pripravíme si index pola, index vojaka začneme 0, pretože pole je číslované, indexované od 0. No a pridáme ten cyklus na komandovanie všetkých vojakov. Takže pokiaľ ten index je menší ako dĺžka pola vojakov, tak to, čo sa má vykonávať v cykle, musí byť odsadené, takže použijem tabulátor. Tak si priradíme toho vojaka, ktorý zodpovedá danému indexu, do premennej vojak. No a potom mu prikážeme pomocou metódy command, ktorá má 3 argumenty. Komu prikazujeme, čo prikazujeme, to je reťazec, prikazujeme, aby sa presunul a kam. Pri presúvaní sa používa ako cieľ objekt. No a nesmieme zabudnúť na inkrementáciu, aby sme nevytvorili nekonečnú slučku. Takže zvýšime ten index o 1. No a potom sa aj náš hrdina vydá spolu so svojimi spolubojovníkmi na základňu, na toto červené X. Takže dáme cyklus while, pokiaľ Xová pozícia nášho hrdinu je menšia ako 50, tak sa budeme presúvať na to isté miesto. Použijeme ten istý literál objektu. Odoslať. Najskôr sme povolali vojakov a teraz sa spolu s nimi presúvame na základňu. Je na čase, aby ťa začali počúvať hlúpi vojaci.